Vosová otičkári, vítajte v Dayvlogu. Momentálne sa nachádzame v dlhej na autoslalome, kde toto auto bereme na trať. Ideme teda s týmto autom urobiť tu nejaké časy, zajazdiť si, hlavne zlepšiť samého seba, aby som ja vedel jazdiť lepšie, ja ovládal toto auto lepšie a ja bol lepší. No ale poďme sa vrátiť tam, kde to dneska začalo. Momentálne máme 6 hodín, takže chystáme sa vyraziť na trať. Vonku je asi 1 až 3 stupne, neviem presne, nepozeral som to teraz. Takže budeme musieť ísť opatrne na semislikoch. Máme pred sebou nejakú hodinku cesty, čo znamená, že opatrne a vítajte u Dayvlogu. A akože v živote som robil veľa vecí, ale ešte som neškrabal auto v apríli. OK, ako vidíte, ideme cez krásnu krajinku. 1 stupeň vonku, takže musím si dávať fakt pozor na to, kedy brzdím a proste ako jazdím, lebo však tie pneumatiky nie sú robené na takéto podmienky. Tým, že aktuálne 6:33. S tým, že videá nevychádzali teraz, mal som toho v živote veľa, sťahovanie proste a nemal som čas sa tomu úplne tak venovať. Verím a dúfam, že toto video vyjde oveľa skorej od dátumu jeho natočenia než ostatné videá. Samozrejme, keby vás to zaujímalo, tak všetky videá sú točené 2 roky dopredu. Špekulanti, neozývať sa. Dobre? Všetko je po premlčacej dobe. Povedz loď. OK, boli sme vnútri, máme čísla, 101, to je moje. Za to som sa registroval ešte dávno. Predčasne pred začiatkom sezóny, aby som mal custom čísla. Tady to sa asi nechodí. OK, ideme si pekne prejsť trať. Keď nechcete, aby som tam jazdil, tak to nedávajte betón. Ani asfalt, ani nič, po čom sa má jazdiť. Kúkaj, S2000. Toto je lepšie ako akýkoľvek karmit. Jednak sa zabavíš, lebo jazdíš so závoďakom a druhá vec, vidíš kúl auta a viac kúl ako na zraze, lebo tieto nie sú ani legálne. Poďme si teda vysvetliť, ako sa skladá tento deň, aby ste chápali, ako tento slalom funguje. Ráno dojdeme a ideme na prechádzku trate. Následne máme prvý tréningový run, potom máme ostré jazdy, to sa skladá z jazdy číslo 1, z jazdy číslo 2 a z jazdy číslo 3. Jazda číslo 1 je do obeda, tá bude teraz momentálne nasledovať okolo 11. Máme toto závodné číslo, podľa toho nás vedia určiť a priradiť a sledujeme si aj live timing na stránke. Následne bude jazda číslo 2 a 3 v poobednejších hodinách, keď odjazdia všetky klasy, všetky triedy, všetky čísla.
tak pôjde sa na druhú jazdu poobednejšiu. Takže sa to skladá konkrétne z 3 jazd, 2 najlepšie sa nám rátajú a spoločný čas týchto 2 jazd je náš finálny čas, ktorý určí naše umiestnenie. Úprimne, konkurencia dneska je veľmi silná. Neviem, či budem schopný sa umiestniť na nejakej súťaži schopnej pozícii, ale ja tu nie som o to, ja som to zlepšiť seba, zajazdiť si, zabaviť sa a to je o čom to je. Autičko máme na toto podľa mňa perfektne pripravené. Športová škrupinka, malý volant, športový podvozok, nové semisliky, relatívne ľahké kolesa. Čakajú nás ďalšie upgrady, ale myslím si, že s týmto to bude sranda. OK, pneumatičky dáme pekne dozadu na 24, vpredu ich máme už na 22. To bude dobré, príjemne pretáčavé. Takto mi tu v pneumoservise nafúkali a možno to necháme na podobných týchto číslach. Auto ready, ideme za minútu, takže šup šup. Nie. Dobre, po praktise to vyzerá zatiaľ takto. No, som umiestnený tuto na 12. priečke s tým, že mám čas 2 minúty 37, 475. Konkurencia vyzerá akože celkom, no, dosť schopne. Uvidíme, či tento čas sa mi podarí zlepšiť, lebo už len o pozíciu predo mnou je to 7 sekundový zisk na čase, takže to bude fakt akože dosť ťažké zlepšiť o toľko. Verím, že ak sa bude oteplovať dneska v priebehu, tak by malo dojsť k zlepšeniu. Martin, nikoho to nezaujíma. Zaujíma. Naša prvá závodná jazda by mala byť tuto, to už bude 9 stupňov. S
tým, že už by sa mohla zohriať trať do nejakého faktoru, tiež sa tam nazbiera pneumatika a tak ďalej. Ďalej, ďalšia súťažná jazda bude o 14:00, pokiaľ sa nemýlim. A to už by malo byť najteplejšie za celý deň a ďalšia jazda niekedy v tomto čase okolo 16:00. To znamená, že ďalšie jazdy budú len rýchlejšie a rýchlejšie a uvidíme dosť zmenu na trati za tento deň. Tú stopku sme nevedeli zistiť kde je a zistili sme, že tam nebola, keď sme jazdili. Čo je toto? Ideme na opakovačku kvôli tej Fabii, čo sme mali v minulom kole. Neviem, či to je vidieť na kamere, lebo padla mi. Už som to trošku zafixoval, takže budeme dneska jazdiť o jedno kolo viacej. To som skoro predčasne vyštartoval. Aj keď neviem, či sa to nezaráta. Zaráta. Asi, hej. Sústreta.
moje feelingy z druhej jazdy sú také zmiešané. Čas síce stopky hovoria, že som zajazdil lepšie ako v praktisi. Realisticky to nefeelovalo dobre, urobil som tam veľa chyb, urobil som tam veľa prešlapov a podľa mňa tam bolo veľa čo zlepšiť, takže na ďalších 2 jazdách plánujem zlepšiť. Pôjdem na to asi opatrnejšie a tým pádom budem aj napriek tomu, že pôjdem ako keby pomalšie, rýchlejšie. No dobre, po druhom závodnom rane časovanom sú veci pre mňa celkom svetlejšie. Aktuálne na 11. pozícii, čo pozerám, ale ľudia, ktorí ešte nezajazdili zatiaľ druhú jazdu, mávajú konzistentne lepšie časy, takže počítam, že sa posuniem ešte dole. Každopádne prilepšil som si oproti BMWčku 116ičku, ktoré jazdilo podobné časy ako ja. A teoreticky tu mám ešte jeden Civic, ktorý je predo mnou o priečku a verím, že by som sa vedel možno ešte s nejakým šťastím dostať k jeho časom. Okrem toho, moje miesto je lepšie, môj čas je o 2 sekundy lepší. Verím, že tam je ešte priestor na zlepšenie, ale cítil som, že táto jazda bola už dobrá. Feelovalo to dobre, všetko fungovalo ako malo. Takže už len zdokonaliť to, čo som tam dal a zajazdiť konzistentne dobrú jazdu.
what's up. Zistil som, že klip, ktorý som mal vlastne z môjho záveru z závodu, som mal natočený v zlom formáte, takže ho nebudem vedieť použiť, keďže je kompletne bez audia, ktoré nemám ako získať ani doplniť. Každopádne moje umiestnenie je na 14. priečke. Pôvodne v tomto čase som bol ešte na 16. mieste, ale po doplnení penalt som sa dokázal dostať trošku vyššie. Je to 14. miesto zo 17. To neznamená, že je to nejaká výhra. Ale je to nejaký výsledok a je to výsledok, ktorý som ja reálne zajazdil. Baví ma to a chcem v tom pokračovať. Čo sa týka jazdenia týchto slalomov, je to za mňa najlepší spôsob, ako sa na nejakom budžete zlepšiť vo hľadaní vlastného auta, spoznať, čo som ja, čo som nám za auto, čo viem, čo neviem a kde sú hranice. Je to hlavne celkom bezpečné, keď si to zoberieme. Ešte mám klipy z predošlého slalomu na tomto istom mieste, len teda bol to môj prvý slalom, nenatočil som tam moc veľa klipov a tým pádom, pokiaľ by ste chceli, tak mi napíšte do komentáru, viem z toho spraviť nejaké reelsy, ale plné video z toho nebude. Mal som toho v živote veľa a čo znamenalo, že proste kanál išiel bokom a videá, ktoré tu mám rozstrihané, proste zostali na holde. Teším sa na nový formát videí, ktorý chcem zaviesť, vlastne počínajúc ďalším videom, ktoré nemám predtočené. Teším sa na to s vami, dúfam, že vás to bude baviť, dúfam, že vás aj content ako tento baví, dúfam, že sa vidíme aj na budúce a pokiaľ sa vám to video fakt páčilo, dajte tam like a odber, pretože mne to veľmi pomôže a určite niečo do komentu. Teším sa na vás aj na budúce, dúfam, že ma neopustíte, dokedy postriham video, bohužiaľ mi to trvá. Ospravedlňujem sa. Majte sa krásne. Čaute.